Predstavujem vám tento stroj na výrobu placek a odznakov 2 v 1. Umožňuje vyrábať placky dvoch priemerov, a to je 58 mm a 32 mm pomocou tejto hornej vymeniteľnej časti. Aktuálne tu máme priemer 58 mm, k tomu je vymeniteľná matrica 32 mm a pre výrobu tohto menšieho priemeru stačí vysunúť a vymeniť hornú časť. Teda je to veľmi jednoduché a nie je potrebná žiadna dodatočná inštalácia pre výrobu iného priemeru. Tu nám máme na ukážku, ako vyzerá priemer placky 58 mm. Je to obľúbený stroj najmä u škôl, miest a obcí, kedy vlastne ho radi využívajú vďaka jeho jednoduchej obsluhe a efektívnosti a rýchlosti výroby, čo si môžeme aj v praxi ukázať na príklade práve toho spomínaného priemeru 58 mm. 1, 2 a placka je hotová. Pomocou tohto stroja teda môžete vyrábať desiatky placiek v hodine, možno aj šikovnejší, možno aj okolo tej stovky. Necháme sa prekvapiť. Každopádne chceme vám ukázať aj celý postup výroby, ktorý si pozriete ďalej. Teraz si ukážeme, ako vyrobiť placku krok po kroku. Začneme tým, čo tvorí placku, aké komponenty vlastne obsahuje aj balenie s týmto strojom, keďže okrem samotného stroja v balení nájdete aj materiál na výrobu 350 kusov placek, priemeru 58 a 32, respektíve 25 mm, podľa toho, akú variantu si vyberiete. Každá placka pozostáva z hornej časti, je to taký kovový pliešok, zadnej časti s pripinákom, buď plastovej alebo kovovej, ako môžete vidieť tu. A ešte je tu aj fólia, ktorá tvorí protekčnú vrstvu na vrchu placky. Ďalej pozor aj na tieto podložky, ktoré sú taktiež veľmi dôležitou súčasťou vo výrobnom procese a hneď si ukážeme z akého dôvodu. Prvým krokom pri výrobe je použiť túto ľavú matricu, ako tu aj píše left mold alebo first press, a teda umiestňujeme najprv hornú časť, horný pliešok do ľavej časti. Následne vkladáme dizajn, ktorý sme si predtým vytiskli a orezali, a protekčnú vrstvu fóliu. Pekne si to tu zarovnáme a presúvame sa k druhej časti, kam vkladáme zadnú časť placky, buď teda plastovú alebo kovovú, a v tomto kroku používame aj tieto podložky. V závislosti od toho, či ideme robiť kovovú alebo plastovú, potrebujeme dve alebo jednu podložku na pozdvihnutie. My si teraz ukážeme na kovovej podložke s použitím dvoch podložiek, ako tento proces vyzerá. Vložíme si tu jednu druhú, vložíme si kovovú zadnú časť. A pokiaľ by sme robili plastovú, postačí nám aj jedna zelená podložka. Je to veľmi dôležité z toho dôvodu, že podložka pozdvihne spodnú časť a vďaka tomu sa nám časti lepšie spoja a zapadnú do seba. Keď už to máme takto pripravené, zarovnáme si pomocou tejto šrúby, ktorá zabezpečuje to, aby sa nám zacvakla matrica v správnej pozícii, kedy sú zarovnané nad sebou, a stlačíme páku až úplne dole. Jemne, ale zároveň nejakou silou presunieme si matricu na druhú stranu, taktiež pomocou šrúby zacvakneme v správnej pozícii a stlačíme dole. Placka je hotová.